tejto inštrukcii vám povieme o tom, ako vybrať prostriedky z burzy HTX na Uvolet app alebo akýkoľvek iný kryptomenový účet na inej burze. Na príklade výberu USDT v sieti TRC20. Zadajte webovú stránku atx.com. Na hlavnej stránke vyberte aktíva a potom stlačte výber. Pred výberom tokenov, ak ešte nemáte pripojený Google Authenticator, burza vás môže požiadať o pripojenie ďalších spôsobov overenia. Google Authenticator, e-mail alebo telefón, v závislosti od toho, čo ste uviedli pri registrácii. Na odoslanie tokenov z burzy budete potrebovať skopírovať adresu svojho účtu. Na to otvorte aplikáciu účtu alebo burzy, kam chcete vybrať svoje prostriedky a skopírujte adresu. Vráťte sa na burzu. Vyberte token, v našom prípade USDT, zadajte adresu, vyberte sieť pre odoslanie, v našom prípade TRC20 a vyberte množstvo tokenov na výber. Dôkladne skontrolujte správnosť všetkých zadaných údajov a potom stlačte výber. Požiadajte o kód na e-mail, zadajte kód dvojfaktorovej autentifikácie a stlačte potvrdiť. Hotovo. Vaša žiadosť o výber bola podaná. Môžete si uložiť adresu pre budúce akcie stlačením tlačidla Uložiť adresu. Ako len bude transakcia spracovaná, dostanete tokeny na svoj účet. Všimnite si, že burza účtuje poplatok za transakcie,